Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Tak vítam vás späť pri druhom pokračovaní projektu Beetle, alebo Volkswagen Beetle. No a momentálne sme na ceste do Racingu, kde už toto auto sa, chvála Bohu, naozaj že rozoberá, pripravuje. No ale volal nám Marek, že teda máme prísť, lebo zase tam niečo zistili. A ja už neviem, koľko týkrát tam ideme, že zase nejaké nové veci a skutočnosti. Ani nevieme, že či chceme vôbec vedieť, čo zistili. No, ale jedna vec je pozitívna na tom tá, že toto bude ten najprepracovanejší Beetle na Slovensku, lebo tam sa snáď bude robiť, že totálne všetko. Tam neostane skrutka na skrutka. Hej, absolútne všetko. Všetko. To sme mohli začať stavať ináč úplne od začiatku. Hej. Finančne by to vyšlo asi rovnako. No, nás to nenapadlo. No tak na budúce, ďalší projekt. Tak a stojíme v dielni Racingu, ako vidíte, chrobák je tuto a Jozef pozerá niečo strašne smutne spod auta. Ty si vybral ten motor a dal ho do toho auta, že? To, čo som videl v tom videu naposledy. Počkaj, nejak si nespomínam. No, fakt je, že kde máme motor, no. Keď sa pozriete na toto, ten motor tu skutočne chýba, takže chalani idú na to skutočne tak poctivo, že nie je to len taká nejaká na oko prerábka, ale vybraté úplne všetko. Dokonca, okrem motora, aj samotná prevodovka a dokonca ju idú teraz umývať, tak sa ideme na ňu pozrieť, lebo idú ju vystriekať, aby videli, či naozaj tam nie sú nejaké prejsaky alebo podobne, ale hlavne to, čo sme spomínali v aute, že to auto, ktoré dostane výherca, tak to auto bude naozaj stať za to, bude z gruntu urobené ako nové. Naozaj. Na totálku. S tým môžeš potom naozaj že sadnúť a jazdiť pár rokov bez jediného centu. Tuto dostáva nový význam, to slovné spojenie, že len sadnúť a jazdiť. Tak toto je prvýkrát v histórii Slovenskej republiky auto, ktoré len sadnúť a jazdiť. Naozaj, že prísahám. Ja tu momentálne čakám na Jozefa, ktorý mi hovoril, že niečo mu došlo poštou a povedal, že to je úplná pecka. Tak už ide. A čo to má v ruke? Čo to je? Čo to je? No to je krídlo, aby sme neodleteli. No. Takže takto pôjde na... Ježiš, to sa... Vlastne... Človeče, aby som ti nevrazil jednu. Takže takto pôjde na Beetle. A vlastne sem zozadu z opačnej strany bude vlastne brzdové svetlo, ide do brzdového svetla. OK. Takže taká pekná srandička. Pekné je to, pekné. Sa teším, ak to tam priložíme. Joj, to bude paráda. Takže ideme sa pozrieť, v akom stave je naše auto teraz. A čo sme mali správy od Mareka, tak motor už by mal byť skompletizovaný a mal by byť vnútri. Takže ideme sa pozrieť, auto je na zdviháku. Poďte s nami a držte palce, aby teda sme už boli takto blízko od toho naštartovania a spustenia auta. Takže hneď vyskúšame túto našu hračku, ktorú máme v rukách, pretože šikovný mechanik nám vyhodil toto. Ešte sme to vôbec netestovali, takže toto je panenské. No, som zvedavý. Tak sa pozrite na to. A teraz nech mi niekto povie, že toto není Porsche, že to není baby Porsche. To sa tam brutálne hodí podľa mňa, aj keď som už vyrástol z takýchto tuningových serpetičiek, ale sa to strašne páči na tom aute. Naozaj, že paráda. A samozrejme pozdravujeme tú slečnu, ktorá nám písala, že teda sme okopírovali od nej ten dizajn, ale toto krídlo je tak nádherná vec na tom aute, že neviem, či má to isté, toto fakt neviem, ale hodí sa to tam. Napíšte nám samozrejme váš názor, ale za mňa... Jednoznačne. Akože však slečna nech nám pošle fotku svojho, že ako vyzerá, porovnáme, ale asi je to iné. Ešte keď tu bude to brzdové svetlo a bude to v správnej farbe, nalakované a teda do celopolepu, ako to dáme. Ešte to horné krídlo, 2 krídla viacej ako jedno. Vždy viac pásikov, viac Adidas, to dá rozum. Takže dám to radšej opatrne dolu. No ale samozrejme, sme tu nie kvôli krídlu, aj keď teda z časti áno. Chceli sme sa najprv pozrieť, alebo hlavne pozrieť, v akom stave je to auto. Takže poďte s nami dopredu a uvidíme, že čo. Pozitívum je, že auto už nie je 2 metre nad zemou, jak naposledy.
A tu, keď dojdeme dopredu, tak vidíme, že motor už je vnútri. No a keď sa na to pozerám, tak je vymenené asi polka motora, že všetko je tu spravené. Jednoznačne, tak ako môžeme začať vymenovávať. Hej, začnem? Začni. Tak, komplet motor bol vonku, generálka, všetky hadičky, všetky spoje, všetko bolo komplet pretesnené, boli dané nové. Boli riešené nový olej, nové tesnenia. Máme tu konečne aj naše nové vedenie zo serva, ktoré nám teda pri meraní sa odpalilo, teda tie hadičky. No a komplet celá spodná náprava, ktorá vlastne je tam, čo je tam? Celá spodná náprava, všetky ramena, tlmiče ešte nie, silenbloky, ramena, čapy, kompletka. Samozrejme, nový podvozok. K tomu ešte aj rozvody sme zabudli, tie tam sú úplne že nové. V zásade všetko, čo podlieha nejakému opotrebeniu, tak je vymenené. Bavili sme sa napríklad o turbe. To sme zatiaľ nemenili, pretože to nevykazuje žiadne znaky nejakého opotrebenia, žiadne vôle. Zatiaľ tam ostáva to pôvodné, tak uvidíme, či prežije Slovakia Ring, ale mal by, bez problémov. Uvidíme. A za mňa najväčšia pecka je teda to, že tá vyklepaná predná náprava, že už konečne je to tam spravené, jak má, takže to sa strašne teším. Máme také malé Vianoce dneska. A potom, keď toto skončíme, tak tuto sme si nechali zbierať veci, ktoré sú vymenené z toho auta. Takže nemusíte nám veriť, ale keď uvidíte tú kopu, ktorá je vykopnutá z toho auta, tak sami uznáte, že naozaj veľmi veľa vecí je tam úplne nových. A dokonca ešte aj neplánovanie chladič. Neplánovanie chladič máme vlastne tu. Ten išiel teda tiež nový. A takisto teda aj tie nové zadné svetlá už sú objednané. Ktoré nám teda polámali, tam, kde nám lakovali auto. No, čo sa... Posledná vec je teda ešte prevodovka. Mali sme komplet prevodovku von, je tam nový prítlačný tanier. Spojka, je komplet vyčistená, nový olej. Všetko tak, aby fičalo ako má, aby radila ako má. A ešte predtým, než posadíme nášho Stiga do auta na Slovakia Ringu, tak samozrejme kontrolou prebehnú aj brzdy. Zatiaľ nechávame pôvodné brzdy, ale brzdová kapalina sa vymení a skontrolujú sa samozrejme hadice, či sú OK, potom by tam mali zase tie opletané, teda tie pancierové, takzvané pancierové, ale tie pôjdu až v momente, keď teda auto príde z okruhu a keď už bude zmerané a uvidíme. Čiže teraz je plán nejaký, auto sa doskladá? Pôjdeme teda ešte na brzdu, tak ako sme to pôvodne plánovali, keď sa nám to... Rok dozadu. Potom sa pôjde na teda SK-Ring, aby sme teda zistili, teda, čo dá z 0 na 100. Originál tak z výroby, ako by malo byť, aj keď je to už v zásade nové auto. No. Takisto teda dáme 2-3 okruhy, aby sme vedeli na čas, aké okruhy dá. A samozrejme, aby to nebola len taká sucharina, tak sme si vymysleli túto s Jozefom pre vás takú súťaž. A to má v zásade dve také kolá. Alebo teda v dvoch veciach môžete súťažiť. Takže Prvá je, že za aký čas dá toto auto tak, ako je teda v originálnom stave okruh na Slovakia Ringu? Naozaj tam treba zmysluplne dať nejaký čas. My sme tu nejak tipovali, môj odhad je nejak 2,40, 2,50 niečo, takže kľudne napíšte. No. A tá druhá oblasť, ktorú chceme, alebo druhá typovačka, ktorú chceme, aby ste si tipli, je... A to je presne to, že aký bude mať teda výkon na brzde. Keďže sme to neboli schopní odmerať. 3 deci sme namerali. 3 deci. Tak teraz by to bolo akože, že dobre, aký výkon bude mať teda v konských silách a aké newtonmetre tam budú. No. Dole do popísky asi dáme teda, že čo Dajte jednotka, áno, jednotka je čas na Slovakia Ringu, dajte dvojku a to je nameraný výkon, či v koňoch alebo v newtonmetroch. Tak a teraz tá cena, že kto z vás trafí, alebo je najbližšie tej hodnote, či už teda čas alebo výkon, tak ten vyhráva, keď to auto bude poladené, kolo na Slovakia Ringu na mieste spolujazdca s našim Stigom. To znamená, že ktokoľvek to bude, ako ho vám odhalíme onedlho, tak vy budete mať tú možnosť sa s ním previesť na sadle spolujazdca na Slovakia Ringu. A myslím si, že to bude veľmi zaujímavý zážitok. Takže ak vás toto láka, tak určite sa zapojte do tejto mini typovačky a my ho vyberieme toho človeka kedy. Potom, jak odjazdíme vlastne po tom videu. A možno v tom videu aj toho víťaza rovno zahlásime asi. Môže byť. Takže píšte dolu do diskusie, som zvedavý, kto sa najviac priblíži a nakoľko. K tomu autu ešte sa povieme, že podvozok je teda vymenený, tlmiče zostanú zatím ešte teda tie staré a pneumatiky sú tie štandardné 15, ktoré tam Hej, myslím, že 15. Takže na tých
bežných pneumatikách to bude, takže tak rozmýšľate, že aký čas by to asi mohlo dať. Tak, auto je naozaj, že v sériovom stave ladica bude až potom. A my sa vidíme potom, keď auto pôjde na brzdu, čo by malo byť už o pár dní, no tak som strašne zvedavý. A mimochodom to krídlo ešte musíme dať nalakovať, keďže pasuje, tak ho dáme nalakovať a bude to fakt, že brutálne. No že s veľkým B. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli teda. Čaute.